Typické. Už nič. Dobre, Kubo, bereme ti toto? Teleporty, hej. Jo, okej. Okay. Ty ideš AD? AP. AP? A mám ísť AD, ak chceš? Choď AD, ja poviem AP. Okej. Okay. Áno. Dobre, chlapci, keď vy hen tak, tak ja sa k vám pridám. Bravo. Na otelu z džungle. Ne. To idem bannúť. Ja? Idem brama v džungle? Moment. Daj mi bramu zase. Soraka! Jebe ti! Soraka džungle! Ne. Vôbec to nedám, to neuhrám. To by si neuhral. Ľudia. Keď ideme troliť, tak to zobereme takým exponenciálnym spôsobom. Vezmi nejaké AD jungle. Exponenciálnym spôsobom. Poprosím sekundu, lebo momentálne tu mám taký nejaký menší delay od živého vysielania. No počujem to aj u seba, vieš. Jasne. Ale aspoň už v pohode vysielaš. My nastavujeme ešte stream do toho, jak sa píkuje. Už vysiela? Áno, áno, už streamujem. A je na YouTube, či? Na YouTube, hej. To sranu, to je jen skupinu. Skupinu volá? Grejky. Kámo, teraz nebudú chápať ani piči. A ty bude rád, že ti nebáme byť sa? To mu rád. No, chudiatko. Dobre. Prečo prvé tri píky sme práve my? Mňa sa nepýta, ja vôbec neviem, čo mám ísť hrať. Žavu? Tam keď ťa držinko? Je? Choď nejakú pičovinu. Aj Mettingera. Jungle Donger. Ide Woolibear. Woolibear. Už to vidím, jak si hovoria, že Alistair Jungle, Big Support, Woolibear Top. A zrazu príde Diana z Rumble. Hej, bože, what the fuck, no carry? Takže bude to každopádne zaujímavé, čiže všetci povinne Thormail. Proti? Len tak z piči. Ja idem full AD, nemôžem mať Thormail. Jaj. Ty ideš full AD, nie? No. Nemôžem ísť full. Máme Dianu a teraz máme Rambla. Oni musia byť piči a jarný sneh. Na Tristana. Tristana. Pull, knockout. To by bylo. Ale zase ty tu pulneš, ty vyhodíš, ja ju vyhodím, medzi tým obrejnem a odpálim ho nejaké nopíče. Tak mu to ju prehodí, a ešte medzi to všetko hodíme silence, aby sa aj mohol odflešovať. Kamarád, no to je ešte možno zátak vlastnú. Podľa mňa ani návom, nechápeš. Vieš čo, ja by som to cítil aj celkom tak nejako rovnako. Čau, ale nastavím len ešte 15 sekúnd. Nastavím si ide s tým. Teraz prešiel loadingu. Zatiaľ to ide všetko cez capture. Cez ona, obrazovka. No. No, dobre, môže byť. Uvidíme, či to tak bude jednoduchšie. Jednoduchšie to bude, to, že to nebude tak efektívne, tak to už je druhá. Počkaj, hlavne tam ide o to, že či tie FPS-ka nebudú dropovať. No, ináč to je pravda. Lebo na pozadí ešte proste píče ďalšie dva programy. Však jasné. Má niekoho, hej? Ja mám. Ja mám. Hej, ale odostrame si, aby sme videli. Thank you.
Čo toto Ježiš robí 1. apríl? Vy idioti! Poď. Ja viem. My vieme, už utekáme. Dobre. Ty si počula, čo zvajú? Ideme inveď? Prečo máme bokom? Áno, no, my... By the way, s tým Alistarom nechceš ísť sem? Nie. Tak dík, no. Kuba, budeme robiť tá demu na preky? Moja zlata, 1. apríl? A, ne, Hej, viem, že advance bot, ale počúvaj, akože... Videla si ten trailer na Yasuo? Ježiš, ja som to mal vyzerať. No by si skúsil asi len raz. Ináč... Tak to uver, že iba raz by to skúsil. My možno je púlovať a vyhadzovať od levelu 1, kamarát. Ja máš púl? Ja sa, že mám púl. Tak postav sa ku mne. Dobre, si sa nemá heal. Dobre, pekujme. Ja nemám flash. To by bude rieči. Lazie ti cu koho? Ber. Mali ste si obidva zobrať relik. Nezmali sme si. Tak to už. Máš púl? Máš púl? Jasne, že mám púl, že mám aj fúka. Máš mám aj headbutt. OK. Púlni, tri spam. Pokúsim sa, ale čo rejme pre mňa. Divíš sa? A do chuja. Vadí. Za 7 sekúnd. Mali by sme ich nechať pušnúť. Už sme sa spýtať, ktorý z nich bude na plná trojku, oni sa bude mať zvrchý dobrý. Páde, nic sa nedieje. Nic sa nedieje. Rolíme. Počkaj, keď ju headbutnem, nokapnem to kombo, chytíš ju a vyhodíš? Nemohol k tomu stavniť creepy. Ale aktuálne... Dobre, už sme šol tu retrom. Tak kričať radšej nebudem. Ale to si robíš kričujú naši. To je úplne krásny. To je úplný medlife. To si ale vy, keby si tam nevedie ten krič, tak mám tu 300. Prečo si nezabral smite na Viki?
kávu, to urobíme ďalšiu hru. Ježiš. A potom čo pôjdeme, Milík Streš? Napríklad. Ježiš Streša? Potom. Chcem ísť Šera? Šer sa ide aj sám. Kto tam je, vyšiel Flash? Oliver! O Šerovi! Dlho? Čo je na flešky? Nevadí, my sa nedostavujeme. Dobre. Kde tu bude Barvík? Nereším. Máš huk? Máš huk? Nemám, mám huk! Volám, mne to ísť mana. Áno. Kamaráda, ja chcem zavolmaný, náš operárnik. Aha! Borvok, Borvok! Poďte! Ďakaj do píča. Kubo! Zále máš flash? Nie. Čo? Ani on podal, ani on tam. Nevadí, Kubo, máme teleport, ty si. Ja ani mám back. Ja mám Kubo. Dobre, mám Manu. Mali. Shut down, bitches! Ideme po nej! Kamara, ja som mŕtvý, ty koko. Tvorím Q, ale ono nepočuje, čo? Ne, nepočuje. Že máte ísť po nej. Hovorí o nás. Tak po Šerovi. Ja odmyslám, čo si koko robí aj ten Woodens. Dobre. OK. Jonáš. Áno? Mastery. Ak treba... Škoda, že mám restart na fetke. Robotické. OK. Pozor, tá Luxa má manu. Bude kvečková. Q, pozor, bude kvečková. Q, back. Barvík. Barvík, tam idem. Ideme tam aj my. Počkaj, počkaj, počkaj. Barvík je tam v raši. Kulo, poď sem. Počkaj, padaj pod nami. Skávajte sa tu. Yeah, head here, head here. Kill bait, kill bait. Á, mastery. Čau, všem. Máš, zažer to. Ide Luxa, Joni, ide Luxa. Dobre, za 4. Za 4? 3, 2, 1 mám. Myslím, že tam dala vartu. Tak nič. Alebo? Dobre, bežte sa farmiť. Nechce niekto zase dojsť? Ja som ti blízko. Dokážu hooknúť? Môžem sa pokúsiť. To tak! Nie! Bolo vám takom zrejme, tá piča. Vy ste ju krásne dali pred mojou húsku. Sorko. Ale to bolo noka, ja za seba, ty si tam mal stáť. Ale prosím, čo? No dobre. Ja aj preč. Ja si myslím, že sa. Snáď, daj hrti. Dobre, sme tu na... Môžeme! Jebe ti! Hej, pozor, Mari. Ale ide za nami Q, ide tam aj Q. Ale ja nemám hook. Ale Q tam dobre. Už bežím, bežím, bežím. Pristane. Doverujete mi trochta? Vôbec. Nice! Nice! Jak môžeme byť 6-5 s tým, že hráme toto kombo na vode? Lebo je to toto kombo na vode. Ale nie sa. Kamera, to je píčový, aj domáčka. Dobre, ja chcem mať už šestku. Ani mi nehovor, ale ste šmurka. By the way, ja to asi idem full mobility. Hej? Luke sa stojí v raši. Luke sa je v raši. Idem po nej. Myslel som si. Kámo, ja som tu pristanu. Ale počkaj, ja mám lúčko vlastne.
Kubo, sa na to je Kubuxa. Chodám. A ja mám za preďaž. Čau, Tristan. Pavi. Čo je toto? Prosím vás, vysvetlite mi, čo to je. Dobre, ja musím rýchlo dosiahnuť, že slovo neviem, budú moc zájem. No, nemáš huk. Kamarát, keď cítiš tú l***u, tak si genitálny. Ja by som sa inak asi mohol ísť aj farbiť, že? No, ja som si mohol kúpiť aj boty, ako priznajme si to, ja som 4-0. Čo si? Pozri si, ja vidím skore. Chytíš tú kurvu? Mám ju. Tuň ju. Penua. Ja viem čo, idem, ja idem 3 minúty post. Ježiš. Ja sa s nimi nebavne, koľko potrebujem? 6. Dobre, toto si vezmem. 6 krát Trinity Force. Počul som dive? Kde je tá Luxa? Jo, ideme dive v Luxu? Môžeme, mám plec. Som ready, som pri mide. Beží na mid. Máme piči, že sa stiahuje pod väžu. To sa rieši, som bez... Jupi! Tak ne, no. Tam každý použil všetko. Všetci všetko a nikto nič. Jak za socializmu. Kámo, jak môžem mať, jak môžem mať 9-8? Aha, baka. Nee, do piče, ja som to skurvil. Pláci, jeme. Nemôžeš ho prehodiť? Bo, ček, ale tady už to prehodilo. Počkajte, počkajte. No, co vec? 3, 2, 1, nemám to zmaný. 3, 2, 1, nemám to zmaný. Ja som chcel, že idem oné kombo, že vyhodím až, ale zistil som, že by som to neumanoval. Neumanoval. Ja, že ja by som si mohol teleport. Koľko bolo, ja to tu uhendlím, kde je teba Tristana. Mamanu. Čau, tri. Tristana, kde si? Učeká. Tristana, ty si tu? 243 man, kubo, povej Lučo. Dobre. Nebe ich šikanovať. My to fakt seriózne vyhrávame 11-8? Jo. Postal sa sem. Mid. Môžem Jakubo? Čau. Som tu. To je double buff, Kubo. No. On kusol mňa. Ale... Joj, Kubo, tým, že si ho prepálil. Môžeš ma ešte časy spravil. Nemáš za čo. Dobre. A to, aby to nebolo easy, potrebovali sme to vyrovnať. Jeden raz, vieš. Navík je 8-3. Je jebalko navíka. Jako zabijem. Jednoducho. Ten chlapec sa nepohne. Na 2-0 top, máme všetci nejaký knuka. A Dano si ide bomby. On si žije možné. Dobre. A ja mám telefon. Kubo, vyšiel ten 5 CDR. Zatiaľ mám 0. Lebo sa to za chvíľu začne. Ale ja chcem byť 40% CDR, že? Ale samozrejme, že chcem. Dobre. Vy komu pušujete, čo? Dobre,
Ticho, takto. Tu máš tún, ty kokot. Ticho, preč. Ja nemám armor, čo? Dobre, ja ti ju odjebem k veži. Dúfam, že to stíhaš, lebo ak ne, tak sa mŕtvi. No Kubo, ukáž tvoje skúsenosti. Ježiš, toto bude krásne. Bum, bum, ty koľko sme hečko dala za 360 eur. Ja som kokot. Kde je tá kurva? Niekde zdrava. Neviem, ale ku svojej veži sa nedostane. Ona tam aj nevyšla, tam mohli. Vieš čo? Aha, tu bola. Pome všetci takto, ak sme skupinovo na bok. Aha. Aha. Počkaj, bežím dáme. Počkaj, 10 a môžeme ísť dáme. O 10 mám multi. Za 17 je drah. 5. 3. 1. Ale počkaj, nemoj rýchle, že sa môžem pomôcť flash hook. No keby sa ti podarilo kamera, tak to sme vyhrali. Alebo vešte nemal to kompo vypúšiť proste tú väčšiu. A to je dole. Ten varík. Takto sa zabíja varík. Máš ešte niekto masterku? Nie. Dobre. Vyjde po nej. Alebo pristane. Ja som zabudol ulti. Ooo, ja mám 3. Ja mám, no. Najmoji. Boli sme k nevýhode, ja som nemal ulti. No Dano si žije svoj život na tobe. Priznajme si to vďaka Danovi na nevýsledku. Bolo to užitočné? Ja ne. Počkej, ja sa naprúti na klipa, ja to zaujím. Ideme do toho. Ježiš, ne, onáš prečo rany. Máme tu 300 na vode. Ale rany. Ale kamo. A ťahaj, opiče. Počkej, dobre. Kámo, hlas dožla skrýpterka zo strana. Počkej. Boosted animal. Pane, jak moc si blízko? Na blúčku, prečo? Tak sa na to vyjeba, poď. No, už je mŕtve. Je to špina na moje redko? Ja neviem, že človek nakladá. Lebo, oni ma nechážu... Bacha, Varvík je na onom. Najhrad, dobrý. Nevadí, ja mám Trinity Fox, ide sa stavať Kvíčka. Kiu. Začnem z ľahka. Need some help? Kvíľa, keby mala plné ústa. Nie, do piči! Nevyšlo kvečko. Moment, tady ideš. Tady nevie kam, tady sa nevie rozhodnúť. Neboj sa, tady už idem. Naspidovaná leverička, nevadí. To je celé najlepší. Je tam nikto? To je ryba. Double kill! Koľko majú? Ja neviem, ja som zistil, že som 1.7, asi je niečo píči. 4.6? No čo je? Skúsiš to? Skúsite to? Mám 3 nitku, sa bojíte, že? Ani píči. Poď sa. Nie,
Čo bolo? To bola Q? Haló? Veverička naspidovaná. Ja máš ťahy na obliče. Dobre, ďakujem. To bol tactical positioning. Počkaj, sleduj na to, sleduj to. Hej. Urobím prediction. Čo si spravil? Čaká som živku, zokapnem. Kam to je šíka na to, piči? Ja mám kill! Neee. Aha, blue. Blue? Ocem. Oh, Nerdlife, ty pokon! Neviem, ale viem jednu vec, nepušujeme. Nevadí, ale kuma zabíja turec. Easy. Nevadí, stáňa sa aj najlepším kubom. 300 s Ošenom zabili Rambla. Nice. Rumbel mula. Ja by som reportoval Rambla. Nemôžeš. Čo sa život ľudia, nehrabte mu zle. Čo, Kubo? Kuchni si na našu... Hej, hráme normálku. Kubo, naša pravima. Myslíš kvôli tomu one? Kvôli tomu, že ti to zdvihne damage? No, ja to vždycky zdabluje damage, čiže keby sa tak či tak oplatí maxovať kvečko, kvôli tomu... Ale tak to mi to dá aj cooldown, ne? No áno, dá ti to cooldown, ale keď už máš také CD, tak máš relatívne piči teraz. Idem ti naproti, buchni to malé. Chlapci, všetci redemption. Čo je malé? Čo je Harvik, ty kokot. Nebudem hukovať nič, keď je to šerečte. Musíme ísť na pomoc Kiju. Ja sa rútim, ale neviem, či stíham. Ešte jednu stop! Nee, on ma tam tu! Ja nechcem prísť o svoje redko, to je tak skoro. Bum! Ďahaj preč. Ale, dávaj sem niekoho. Kam? Sem. Ja som mŕtvý. Kebyže ju nejlúčne, tak nie je mŕtva. A kebyže ideme pokope? To nikto nerieši. Bro, z taktiky. Ale my seriózne prehrávame. Ale seriózne my sme mali všetci postavenia to lepšie, ak nie takto práve. No? Vieš, koľko healu by to bolo? Kúpte sa na môj build. Čiže, jak to vidíš? Keď takto chytím do prístavu, tak to zabije ten varík. Ledí. Som to, aby som už robil. Jako? Nice, baby. Ja som zle nemysel. To boli to zlivky. Alfred stáva veľmi veľmi. Sa na to vieme, no ide normálne tanka. Hej. No jasne. Ešte sa je reško, ideme po tej kruce. To čo som sa naučila? Dobre, mám pleč. To ja nejto ten energetiak a výfonka. Nie, jak sa bojí. Ježiš, to bude dobrá strajda, ty kokot. Za pizzačkovú pojevku energetiakom. Easy peasy, lemon squeezy. No, zostal 9. Ale úplne ho vymazala z paruchu ženského. Tak mal sa po zvyku. Je aj Matis bytka klasickú hudbu. A už sa preváčil. A už je nebolo. Už ju nikto nikdy nevidel. Tade, prečo si na opačnej strane? Ideme pomôcť Tadenu. Ideme pomôcť Tadenu. Ja si kúpujem, ja sa nekúpim. Jebem ti nakúpenie, poď nám pomôcť ty. No, ja nemám manu. Vytom sa. Ocem?
baviť. Nevadí? No tak, už to najmä firmy, ktorý... Ani sme sa rozbavili. Nevadí, ja som krásne zakantil tú luxu. Úplne, že štýlovo. My vieme. Aj my sa snažíme, preto som dal 10 koko. Nechodili sme my za mnou spolu, keď máme také skoré tí koko? Hm? Ne, nevadí. Už mám tam. Čo je ďalšie? Ty si máš niekdy koľko? Ja? No? Teraz som zadu v Larvi. Ja? Dobre. No, po ktoré som som musel vyčikovať, ale firol ma. Alebo je to. Hen, a ja mám alfajtovú ulti. Lodi, píče. Aj máš? Áno. Fáj, aký dobrý. Čo sa stále? Čávaj, do píče. Čávaj, do píče. Vidím to 2.11. 2.11. Nevadí, od tohto momentu som ako ja suho. Už tam letím. Tak ľudia, zahráme si nová seriózne 5 tankov, ty koko. Za raz. Easy win, easy life, ty koko. Berem sa Giovanni. Ideme s tankov, či čo? To nevadí, to je easy. To prosto ma nedostávaš damage. Daj premyšľať, koko. Musíš priznať, že ale smerovaný bol dobré. Neviem, nevidel som. On by mi chytil, kebyže je dlhší. Pojerecko. Nevadí, ideme tam žena? Možno. 3, 2, barvica môžem jebať. Šen, hoď sem. Ale pojdem na to. Ja som myslel, že sme kamaráti. Dobrá, sa rejtem bolu. Píča do piče, tak nič. Tak vyleď. Tu máš tu? Tristana sa musela hrúduť. Nechceme dať FF, ty kokot? Nechceme dať nič. Kúkaj na to. Ja to netrafil buzerom. Latina vyjebané, si myslí? On si nemyslí, on ani nevie. Uber. Kúkaj na to, ja som vlastne napočal, že mám základnú väčšiu. Ty si myslíš, že vydržíme hodinu, hej, optimista, ty kokot. Pádaj na piče. Výlej do vzduchu. Teraz tam takých 200 views, ty koko. Rehoty najviac, spam do očetu.
Kapa, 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 ty koko. Ešte ho nezme na Twitchi. Joni, tu luxu, tu luxu. Musíš. Joni, tu Tristan, Tristan. Tak luxu či Tristan, bol osadu sa. Tu máš. No. Nikad nevideme. Víte o tom, že tu je Malfaj? Poďom. Naučíme ho lietať. Nie, on sa flešal do piče. Odultoval to, ne? Nevadí, nevadí, nevadí. Neodultoval to, ja som ho odpalil. Ale to preto, že som flešal. Máme prehozal. Ešte vám som hodný, ale ja to nepomôžem. Povaďujkovi, všetci povaďujkovi. Aká, to bolo s tým matikom, ty otáš. Ešte matku. Nedomeď ťa. To som tu. Yes, pekne, pekne. Vidíte, mám kýl. My máme regulárne šancu vyhrať. Ja máš 3 kýly? A ja mám 3 kýly, ale o 3 viacej neto. Ja mám 8 kýlov. A ja? Vybrž tu píču. Tade? Tade Figma za ramenu. Dobre, už potrebujem iba 1538 goldov, aby mať infinitu. Iba! Easy! S tým 77 creepami, čo mám. Ja mám 66. Aha! Návšteva! Poďom, poďom, boom! Tristan nám ostala tu. Tristan nám ostala ill. My sme dostali vy. Pekne, pekná lupy. Pekná, ale neskoro. Ona predo mňou regulérne uteká. Áno, určite predsvinutý. Ježiš! To nevysvetlíš. Bez oblíc, proste. A to sme ešte nezačali piť, Kristínka. Ja aj vidíš? Však dohráme, uvidíš, jak sa to rozbehne. Ja sa rozbehnem už teraz, ja ťa serem. Tu máš Pepsi. Ale vieš, jak to musí byť, mimo záznam. Nemôžeme chlastať na Twitchi. Áno, už je to zakázané, nemôžu sa robiť ranké streamy. Ale o YouTube nikto nič nehovorí. Kamara, nepokladaj mi to tam, jak to zhodím. Do piče! Je tu niekto? Vypepsínoval som na seba, tu mám celú mokrú gaťu. Ešte nie sme deravé. Kamera, to bolo stračená, stôl takto. Potrebujem iba 248 goldov. Tak zabíjaj creepy! Nemôžem ich. Čo poviem? Počkaj, nám drží jeden inhibitor? Čo je barona? Povej baron! Neskoro! Čo spravia teraz? Teraz všetci pokapú. Teraz je či my, alebo oni, to už je druhá vec. Nevadí, to nevadí, ale mám redemption. Možno to pomôže. Tam dám inú, tam dám inú. Spíjete. Dobre, pozrieme. Ja mám rád. O, chlapci a dievčatá. Mám infinitu. Ja len tak, že je to dráka. Neriešime, čo je. Á, Luxa, Luxa. Kde? Tunak vedy. Jak počul, idú si pýtať. Tunak majú vardu. Ježiš, poďu, poďte mi nikto. Ľudia... Ten Malfight. Ľudia, Malfight. Pokus Tristana. Vežiak. By the way, zahodím za seba tú onu. Počkajte, počkajte, všetci, poďte sem, poďte sem. Ešte silence mu dáme. Vidíte? On ešte mu to preč. Easy. Nevadí, za chvíľu mám krečko znova. Pojem po. Tam on, on či tu je. Malfight je 6-3 odstav. Čo je? 4 som počul. Budem uvedený Vitor. Ježiš, pridám pomoc tým arbitrom, aby sa nešikol. Ježiš! Toto si nežral, kámo! Dobre, už nič. Teda, celkom.
To bol dobrý Baron inak. Ostal len 3 stane. Oni potom ne nechápu, jak vykapali. Ja si osobne myslím, že ten Malfaj dáno. Malfaj to nerozdýka ešte nejakú chvíľku. Teraz by sa nám zišiel na nejakým jedinými systémom. Zezerus Gate! Yeah! Všetci! Push the lane! Push the lane! Pam pam! Počkajte, potrebujeme ešte 100 goldov, 126 presne. Ale akože zišiel by sa mi nejaké health, takže... Rozmyslom, že také healthové magic resistové. Panšiska! Jasné. Jednoznačne, ale ja si postavím radšej onu. Spiritku, on to však ja sa healujem, ne? Mohlo za túto hru padnúť 85 kg? Mohlo! Čo? Počkajte, ja idem po tej luce. Alebo ty stane, jedný z nich, nebude to jedno. Máš tú luku, setup. 300 na vás tu. Vy hovada sprosté. Keď my si niečo toho atendíca, tak toto nedávame. My sme úplne všetci asi prijebáni na to dal. 470 závadu. Čo, dojde tá luxa trošku bližšie, dostane taký knockout. Mohli sme. Kamara, 300, setup. Kamo. Backline. Počkaj, ale nemám life view. Ja až do piče. Malfaj lúto len mňa. Skončili sme, nemá to jasné. Díka, nefuj! Utekaj do baze, defovať! Teraz sa pôjdu všetci. Teda všetci pušujú. Utekaj do baze, defovať. Easy. Poď! Aha, dobre. To som povedal, že zrušili teleport, ale nezrušili. Asi sme to prehrali, nevadí. Mene zrušil po Malfaj, má Malfaj je tam. Ne, on je... Tak luxu. Dokážeš vyvať za to luxu? Potom ťa asi zabijú. A už som asi 600 HP, tak sa nemáš. Dobre, Buzerant to netrafil. To je fucking broken. Ešte je broken. Že sa ideme co map. A tady za 8. A oni to nesú schopni jednúť. Kamera, ak toto vyhráme do píče, tak vás tam nevidela. Aha! Veľký maco! My si nemení tu. Nie je veľký maco. Nemáme len dve flashe rumy. Tam je veľký, má to zubeží! Počkaj, počkaj, počkaj! Poď sem. Áno, Malfaj. Ja to nemám. Ešte sa prehodíš, Parker, Malfaj. Hen, pozri tú luxu, cigánku, vidieť. No poď sem, ty piča. Nejdeš, čo? Ja z ním... Pozri, robíš ráno, ja im mohol. Chcete mi nikto im mohol? Hello! Melinda džungel to ide napraviť, kamaráti. Čo vám jebe? Však ja mám čisto doport. Však toto. Ty si kokot! Dobre, no. Toto je parada. Toto je parada. Okej. Okay. Yeah, hazardom. Yeah, mám mu. Trahaj, ty peč. To si už ich nokatnú, no. Nemám, nemám, Manu. Škoda. Ty si odletel. Moment. Hej, ona zase. Počkaj, počkaj. My tu hráme bowling, ty kokot. Flash jak hope. Varnik ma ide. Prekaujem. Nevidel.
Vyšší damage. Je to jedno, vyšší, nižší, opačný. Dobre, mám to. Ja si idem napiť toho božku. Čo? Hej, tu mám napiť dva. Však sa kúpi ďalší, keba vyplatá. Ktorá? Mora. A myslíš tohto mesačná? Kúpi sa dva mesiaca. Kúpi sa na redko. No? Kamaráček, toto je ešte celá fľaša, tu máme ešte otvorené. Tak z tohto oného Lockharta si nehajme. Opa! Dobre, še netrafil? Lebo keď ty nebudeš piť, ale? Môžeme? Nebudeš piť Božko, tak ja... Haló? Alebo nedám ti ten Božkov? Jú. Dobre, tak nedám Božkov stranu a budeš piť na Lockharta. Ale akože, tak nám to nebude stačiť, tak ďalej dopijem ten Božkov. Zober si, tady toho veľa neznese. Ja už tam letím. Letím i prvý. Ja utekam, ja utekam. Máš. Dobre. Jo, späť. A Luca ma fakt pozerala Guardian. Dobre, beží nás preveď. Dovolí. Teraz tu zomá. Víko, koni. Jo, umierať dneska nebude. Kubo, bejti, bejti ešte chvíľu. Tu nikto umierať nebude. En, Luska má gejačko. Až na tých 103 kg. Buď Mácia, ti to bude, ty piča. A pozri, čo ti robí Mári, netrafi Lutu, tu máš tunty kráva sprosta. No, okay. Počkaj, ale my tu rekujeme, žena. Ježiš, ako umáte tými rukami, že chodopiče, chodopiče. Tade, prečo si mŕtvý? Kurva, 300 hrada, už sa načiaľ mi nechodí. Ešte to som povedal, že odložím. Ešte ložkou stranu. To padne, aj tak ma vypije. Ja len, to sa bať nemusíš. Kubo, potrebujem 819 goldov, aby som ho full bil. Kurva, to som ešte nepil. Chceš byť prvý? By the way, ja už mám dávno full build. Ale ty máš lacnú si. Dobre, čakáme na rejt. Poláš? No nie, tátu. Zahraj, prísadíš. No, tak ja som chcel počkať na to, že niekoho rejtnem, ale neviem, že nevie zvládne. Poďme na Deltas. Kopa. Ja potrebujem ešte trochu goldu. Máme 400 goldov. Mám tu Malfajta za chrbtom, keby niečo. Kubo, inak kúpni si moje pekné skore. Buzerant. Kto je na teba zvedavý? Gessi, Geru. Buzerant. Kuk! Panička. Kuk! Panička. Ale myslím, že je tu Barona. Áno. Ešte, že to tam mám varnuté, čo? Ja. Ja už tam letím. Ja mám to lepo. Už majú. Tak ideme po nich, ne? Počkaj, ale ja sa chcú naplniť ešte. Aha, 300. Že? Kámo, vážny, zasraný. Ára, Luxka. Môžeš mi dať pokoj, prosím ťa? Tak nehrá varvy. Pokop, že nemáš. Ticho, preč. Luxka, ty mi nič nevereš. Ne, čo som k sebe priťahol? Čo som k sebe ja priťahol? Nechceme jedna si tú luxu, čo? Ja chcem prežiť hlavne. Počkajte, chlapci, ja sa napotím. Mali by ste presne riskovať. Mám púbil. Má zmysel tu len potiť? Á, vždy má zmysel tu len potiť. Moment, moment, moment. Nevadí, 4 na tých 100 mŕtvych, pošujme! No nie.
To podľa mňa stojte na mieste. OK. Ja to pušuj. Tak, master level 5 a pušuj. Ja mám zero gritu. Viete, čo ostáva? Jebe, ja to dáme na rok zajmo. Barviek, čoko, maj srdca, maj srdca, maj srdca, Barviek. Fíha, máš ten bildovný kokot? Hm? Poďte sem, By the way, nejak má to také niečo, volá sa to, že Tristana. No, si, ale trošku dosť neskoro. Prepaď, ja som zahral tú luxu. Ľudia, ja som tam poslaný živý? Áno. Ešte nie, ešte. Áno, si poslaný. Zostaň v to! Piči, ja vidím, že dávam redemption. Kamo, máš lepší kombi, ak ja, tak nepičuj. Kubo, si si rád. To je tak, by the way. Nevadí. My máme tú výhodu, že máme učnutý inhibitor. Nevýhodu, jedného živého. A vidíš ty ho? Nepáči sa mi, že Malfajta Torka. Tak je na Malfajta, kamarát, musíme dať dole 300 od luxov. A potom už to pôjde samo. 5183 HP. Ja že goldol na ruke. Stále rejpla. 190, dajme 178 armor. Ale ešte sekúnd na to, aby si to refol. Koľko? Teraz. Yes, prečo som to? Nevadí, ideme ďalšie. Ja som dostal krabičku. Level 6. Ooooooo, oh, oh, ne. Ja som zlesknul. Neviem, ako ho dostal. Ty vám ideš prečo a idem líca? Ideš, počkaj. Musím si niečo overiť. A do treťa ten líc? Aha, hneď. Musím nájsť...